Dvaja vedeckí pracovníci pripravujú štúdiu o dávnom zázraku svätého Martina z Porres. Martin? Martin! Je tu riziko, že gangréna zasiahne nohu. A bude ju treba amputovať. Že tvoja mama má v modlitbe prosiť o zázrak svätého Martina z Porres. Koho? Je to peruánsky svetec. Hovorí sa, že zázračne vyliečil veľa ľudí. Nezabúdaj, že viera hory prenáša. Áno, ale veda hýbe svetom. Silvio, prečo si taký chladný? Chcem myslieť hlavou, nie srdcom. Keď však začnú skúmať výpovede samotných svedkov a jedného z nich spoznajú osobne, zrazu sa ich neochvejné názory začnú meniť. Tá žena bola taká nešťastná, že ovplyvnila ešte aj lekárov. Svätý Martinko, prosím, uzdrav môjho syna. K tebe sa všetci chorí a biední utiekajú. Pripadá ti normálne, že ešte aj dnes ľudia veria na zázraky? Udial sa zázrak, otec Ernesto. Zázrak svätého Martina z Porres. Doktor, veď tá noha je úplne v poriadku. Ďalšia časť filmového seriálu Dôkaz viery vo vysielaní televízie Lux v premiére v piatok večer.